Čaute všetci, nachádzame sa v Michalovciach na Extrifit Slovakia Cupe. A vedľa mňa už stojí Tomáš Hricko, súťažiaci v kategórii Men's Physique. Tomáš, čau. Ahoj. V akej kategórii budeš dnes súťažiť? V kategórii Men's Physique nad 179 cm. Aká bola príprava do Michaloviec? Termín súťaže prišiel dosť neskoro. Taká bola aj príprava dosť neskorá, pretože pripravujem sa na majstrovstvá Slovenska, ktoré sú o 2 týždne, takže tam to celé smerujem a teraz je to taká skúška, viac menej. Čo očakávaš od dnešnej súťaže? Doladenie formy možno, že čo zlepšiť, ako pozujem jedno s druhým, všetko. Aká sa ti zdá konkurencia tu dnes v Michalovciach? Konkurencia sa mi zdá dobrá, veľmi dobrá, tak ako stále. Je tu veľa kvalitných pretekárov, takže bude sranda. Aké sú tvoje ciele na tento rok, okrem tých mužov, ktorých si spomínal? Tak viac menej tento rok, alebo túto sezónu iba po Slovensku. Čiže teraz som v Michalovciach, potom je Púchov majstrovstva a tak ešte Vranov Extrifit, či teda Amix Cup, takto. A uvidím, čo ďalej, či sa ešte niečo ukáže. Tak hej, neviem. Trúfneš si odhadnúť, ako to dnes skončí? Nie, netrúfnem si. Dobre, tak my ti budeme držať prsty. Ja som Soňa Kolcunová, toto je Tomáš Hricko, za kamerou Stano Hricko a sme Team Izlabs. Čaute všetci, nachádzame sa v Michalovciach na Extrifit Slovakia Cupe a vedľa mňa už stojí ďalší pretekár kategórie Men's Physique. Ahoj. Čaute. Tak sa nám trošku predstav. No tak volám sa Dominik Antoš, pochádzam zo Stropkova, súťažím za Spidex Gym Giraltovce so chalanmi, čo boli predo mnou teraz na rozhovore. No a neviem, čo chcete vedieť ešte. Dobre, aká bola príprava na túto súťaž? No, ani som to nejak neriešil, tak som si povedal, že poviem na tých 80%, že sústredím sa až na majstrovstvá Slovenska o 2 týždne. V ktorej kategórii dnes súťažíš? V tej najvyššej, myslím, že to je od 179. Ako hodnotíš konkurenciu, ktorá sa tu dnes v Michalovciach zišla? Ani som si nevšimol poriadne chalanov a ani to nejak neriešim. Lebo vždy si myslím, že mám zlú formu a potom sa to až ukáže na podivu. Takže neriešim to. Čo očakávaš od dneška? Nič, zasúčadiť si a potom sa poriadne najesť. Napiť. Na čo sa tešíš najviac z jedla? Asi na tie klasické jedla, ako nejaký hamburger alebo halušky a také niečo. Klasické slovenské jedlo. Aké sú tvoje ciele na tento rok? Budeš súťažiť ešte aj ďalej, alebo uvidíš podľa Michaloviec? Zatiaľ mám na pláne 3 súťaže teraz na jar a jeseň vynechám, lebo odchádzam do zahraničia a dojdem domov asi až niekedy začiatkom októbra, čiže to asi nebudem stíhať. Takže tak. Na ktorých súťažiach sa na teba ešte môžeme tešiť? No, ako som spomínal, majstrovstvá Slovenska a ďalej nasleduje potom Amix Cup, takže ja ešte tam budem. A aké sú tvoje ciele umiestnení na týchto súťažiach? Čo najlepšie, tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Budeme ti dnes držať prsty. Ja som Soňa Kolcunová, za kamerou je Stano Hricko a my sme Team Izlabs. Čaute všetci, nachádzame sa ešte stále na Extrifit Slovakia Cupe v Michalovciach a pri mne stojí jeden tak trošku exotický pretekár. Hello. Hello. What's your name? My name is Mohamed from Israel, as you see I'm foreigner here. Living in Košice, we are here like we came for experience as bodybuilding, we came for main physique for the second category until 179, and you know it's the first time for me here as a foreigner, and I see it as a great experience to be here, like it's a nice time as to spend your time, friends, everything. How long do you live in Slovakia? This is the fifth year for me. Is this your first competition? Yes, here. Do you plan to continue competing in Slovakia? For me, this is the first time I went, like, I came for the stage for the first time. I want to see how is it, blah, blah, blah. And we will see, yeah. Why not? It can be. Would you like to come to the Majstrovstva Slovenska, the championships of Slovakia? If it's possible, yes, why not? If I will have time, because you know I'm studying here, if I will have time for both, yes, I can. What do you expect from this competition? For me, this competition is the first time, it's like experience, to come here like to experience it
For me, it's more like fun. That's it for me. What do you think of the other guys that are standing here? Do you think their form is appropriate? Everyone looks good. Everyone looks great. It's only about time to see who is it. That's it. Okay, well, cross fingers for you. And I'd like to see you on the other competitions too. Thanks. I hope to. Thank you. Thanks. Ja som Soňa Kolcuná a za kamerou je Stano Hrisko a toto bol náš exotický pretekár. Čaute všetci, nachádzame sa v Michalovciach na Extrefit Slovakia Cup a vedľa mňa už stojí ďalší men's fyzik Norbert Adamec. No čau. Ahoj. Ako sa cítiš pre touto súťažou? No, celkom dobre. Myslím, že forma je dobrá, no. Už len to presadiť. Aká bola príprava do Michaloviec? Dátum prišiel trošku neskoro? Ale nie, počítal som s tým, že budú súťaže, takže som sa pripravoval. Viac menej som držal stravu. Čo konkurencia? Čo hovoríš na chlapcov, ktorí s tebou súťažia v kategórii? Tu každý je dobrý. Nemôžem povedať, že niekto je slabý, alebo niekto je veľmi dobrý. Každý, kto ide na súťaž, už musí byť dobrý. Takže ako to cítiš dnes? Bude to dobré, alebo sa len ideš oťukať pred tými ďalšími dôležitejšími súťažami? No, viac menej sa sústredím na to Slovensko, na tie majstrovstvá Slovenska, takže tu som prišiel hlavne kvôli tomu vypodiovať sa, jak sa povie, no. Tak mám z toho dobré pocity. V ktorej kategórii súťažíš? Tej najvyššej. Tam je vás viac, predpokladám? No, áno, viac. Takže väčšia konkurencia, väčšia motivácia? Áno, áno. Na čo sa najviac tešíš, keď dosúťažíš, že si dáš jesť? Najviac na pivo. Dobre, tak ti budeme držať prsty, aby čo najskôr prišlo to vytúžené pivo. Takže dneska všetci držte prsty a Norbertovi Adamcovi. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou Stano Hricko a my sme tým East Labs. Na Extrefit Slovakia Cup v Michalovciach aj tento men's physics nižšej kategórie. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám predstav. Peter Prokšej. Za ktorý klub súťažíš? Magnezi Drevúca. Aká bola príprava na Extrefit Cup v Michalovciach? Tak mi trvala asi 3 mesiace a všetko celkom dobre prebiehalo. No, troška viac som stratil z váhy, ak som plánoval, ale už je ako je, už sa nezmení nič. Takže predpokladám, že nesúťažíš po prvýkrát? Tak minulý rok som súťažil dvakrát a teraz je to tretíkrát. Ako porovnávaš prípravu? Bola ľahšia, keď už si vedel, do čoho ideš? Ohodne ľahšia bola teraz, ako na Extrefit Cup. Ako predtým. Uvidíme ťa aj na ďalších súťažiach, ktoré budú na Slovensku? Isté, že áno. Vždy sa budem snažiť zlepšovať a zlepšovať. Nakoľko už mám 43 rokov a som rád, že vôbec môžem medzi mladými súťažiť ešte. Čo hovoríš na konkurenciu, ktorá sa tu dnes zišla? To nakoľko mám len veľmi málo súperov a veľmi kvalitných, tá není hanba vôbec ako vystúpiť medzi nich, aj keď sa možná, že umiestním na poslednom mieste. Vieš, koľko je súťažiacich v tejto kategórii? Bolo mi povedané, že 5 súťažiacich. Myslíš, že keby bolo viac súťažiacich, mal by si väčšiu motiváciu? To asi áno, lepšie by som sa cítil ako takto, že. Ale predpokladám, že zo seba ideš vydať to najlepšie, aby si sa oťukal pred tými majstrovstvami. Budem sa snažiť. Dobre, budeme ti držať prsty. Ešte mi povedz, na čo sa najviac tešíš, čo si dáš po súťaži jesť, pretože cukrovačka a tak? Najviac sa teším na pivo, lebo som pivár. Takže dneska všetci pivo. Takže ja som Soňa Kolcunová, za kamerou bol Stano Hricko a my sme tým East Labs. Čaute. Čaute všetci, nachádzame sa v Michalovciach na Extrefit Slovakia Cup a pri mne už je bronzový medailista z nízkej kategórie Men's Physique. Mám pravdu? Áno, bronzový. Tak sa nám predstav. Ja som Tomáš Velevír, zdravte, čaute. Ako sa cítiš? Čakal si toto tretie miesto dnes? Čakal som nejakú tú top trojku, tretie miesto je pekné, aj keď som čakal niečo lepšie, ale na úkor samého seba som to možno, že trošku pokašal, ako to ja zvyknem, takže, ale nie, tretie akože je fajn. Mali ste elimináciu? Nie, práve že nie, v našej kategórii bolo nakoniec len 7 chlapcov, išli sme rovno do finále. Možno, že by to bolo lepšie, keby tam bolo nejaké to semifinále na ukľudnenie, možno aj eliminácia bola, hneď nás dali do toho stresu a takto vlastne to skončilo, tretí. Ešte teraz vidím, že trošku je to také roztrasené. A je to ešte trošku, vieš, proste takto, teraz trošku cukru treba a tak ďalej. Kľud. Čo si dáš ako prvé teraz? Teraz prvé si dám asi trošku Coca-Coli, alebo nejakú vodu a neviem teraz, na nič teraz nemám chuť.
Dobre Tomáš, kto ťa trénuje? Prezrad nám. Trénujem sa sám. Nemám nejakého trénera, čiže sám sa vlastne pripravujem. Ako si sa pripravoval na Xtrefit do Michaloviec? Na Xtrefit do Michaloviec som sa pôvodne ani moc nepripravoval, nakoľko cieľom boli, alebo vlastne sú majstrovstvá Slovenska, ktoré budú 23. No a Xtrefit Cup nám prišiel do toho tak vhod nejaká tá generálka, čiže prišli sme sem, skúsili sme to a takto. Čiže dobrý štart? Relatívne dobrý. Dobre, tak sa bež napiť, najesť. Ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, čaute.